No počúvajte, dnes budeme končiť rubriku, sme ju začali minulé, povery zo sveta. V Afganistane sa číslo 39 spája, kto vie prečo, teda to by ma fakt zaujímalo, s prostitúciou. Každý, komu sa pošťastí telefónne číslo alebo ešpezetka s číslom 39, sa automaticky stáva spoločenským vývrheľom. Ľudia, ktorí majú práve 39 rokov, toto je super, o sebe dokonca hovoria, že majú budúci rok 40, aby nemuseli vôbec nahlas povedať to, tu, že majú 30, to číslo, aby nevyslovili. 39? Prečo sa to s prostitúciou... Ja by som bola poverčivá, aj keby som bola kdekoľvek na svete. To je úplne jedno. Takže ja som išla raz zháňať škatulu. Potrebovali sme od banánov škatulu, aby sme dali do nej knihy. Čo sme mali na jazyku, keby si vedela to... A ako som išla, po ulici, tak som uvidela človeka, čo mal červené vlasy. A to znamená veľké šťastie, len si musíte trikrát napluť do rukáva. Do rukáva. Tak som si naplula... To nám musíte povedať potom. Nemám čo to... nič, ja iba, že stratila som škatulu. Nemáš škatulu. Ešte som ju nemala. Ja ešte nemám. Ty si ani nemala? Ešte som ju nemala, napojila som si do rukáva a ten červenovlasy sa na to nahneval. Neviem, prečo sa na to červenovlasy hnevajú. Začal na mňa kričať, do svojej škatuly si napľuj. Ja to ako chápem, že 13, hej, to už je také všeobecne, že hotel nemá 13. poschodie, izbu číslo 13, ale prečo je 39 spojené s prostitúciou, to ste nikto neporiešil. Neviem, ťažko povedať, lebo v Afganistane po tej vojne tam hotel nemá ani druhé poschodie, čiže tam zbytočne to riešiť. Ja si myslím, že to do istej miery môže súvisieť s tým, že aj v rámci tej miery digitalizácie, že podľa mňa tam bola nejaká erotická linka a číslo na ňu bolo 39. Vieš, že bolo tak málo tých telefónov v krajine. A že to no teraz... tak konečne aspoň nejaký... 39 čísel, teda v Afganistane, 39-ka. Ja viem, samozrejme, prečo to tak je, ale no. Nebol som zbavený mlčanlivosti, takže bohužiaľ. Najhoršie je stretnúť kominára a nemať nejakú gombičku. To sa nedá. Raz mi ten kominár sám povedal, lebo nemal tu zips, ale mal gombičky na rastorku, že nech sa ho chytím. Ale to som... Nemala som tú odvahu. Teraz pozerám 39. 39 bol autobus, ktorým som ja 4 roky dennodenne chodila do Mlynskej doliny. Čo to o mne svedčí? Dennodenne. Eni, neviem. 4 roky. Eni, ale buď kľudná, vozila si sa, čiže nešľapala si. Už bola Ďakujem, že si sa ma zastal, Tomáš. Ale hlavne, ak doteraz neboli akékoľvek zážitky, nezúfaj si, všetko je pre tebou, veď máš len 39. Tým poverám, lebo však najviac asi povier je o nás, o Židoch, že máme veľkú moc, že ovládame svet a že ľudia sa nás... A peniaze. A že ľudia sa nás boja. Úprimne, akože videli ste niekedy, akože Žida, ktorý išiel strach, že išli ste nocou temnou a Ježiš, že utekajme, to je Žid. A to bude nejaký možná právnik, on nám niečo urobí, to bude nejaký právnik alebo lekár z nočnej služby, čo ide, ale tá povera je pravdivá, lebo tvrdí chlapci sú v Izraeli, tých sa treba báť, dokonca však má Izraela jadrovú bombu, ale ona stála 100 miliard dolárov. A vy si myslíte, že niekto ju niekedy použije? A len raz? A len raz, ale za 10 dolárov si ju môžete chodiť pozerať. Ja som bol v Izraeli, ale musím povedať, že mi sa viac páčili ženy ako tí tvrdí chlapci. No, nedá sa nič robiť. No. Proti gustu? No.